svätý Cyril bol oslávený nebom, Bohom, za veľké dobrodenia pre ľudstvo, že naši predkovia mohli vo svojej reči počuť to, čo Boh pre nás urobil. Aby sme si všimli, ako môže syn alebo dcera osláviť, poďakovať sa svojej matke za to, že prijala život. Život od Boha. Že dovolila, aby sa ten život narodil, aby rástol, aby dozrieval. A to aj v poznaní Boha. Že matka dáva dieťaťu s pokrmom aj dar viery, že ho vedie k Bohu. Byť vďačný Bohu za dar života. A táto myšlienka evangelizácie, rozširovanie evangelia, liturgickej reči po stáročia bola potvrdzovaná najvyšším pastierom cirkvi, a to pápežom. Pretože svätý Cyril, hoci robil horlivé veci, nikdy nerobil svojvoľne. Nepovedal tak, ako my niekedy povieme, keď ja chcem, keď ma chytí a keď ma niečo napadne, tak začnem robiť. Tak sa mi to páči a ja to tak urobím. Ale on bol horlivý nielen v tom, že chcel urobiť veľké divy, ale chcel ich urobiť tak, ako to chce Boh. A to je horlivosť. Keď bol aj unavený, chorý a slabý, keď prišlo volanie predstavených k našim predkom, poslúchol Boží hlas. To bola horlivosť. Ako často sa nám niečo nechce urobiť a cítime námahu vo svojich kostiach, vo svojom tele. Odložíme niečo na inokedy. A to nie je horlivosť. Ku akej nás vedie svätý Cyril? A potom svätý Cyril si uvedomoval so svojím spolubratom svätým Metodom, čo znamená Boží príkaz. To nie je iba rozkaz. To nie je iba donútenie. Ale prijať Boží príkaz do života znamená skloniť sa pred Bohom. Uznať veľkosť Boha. Prejaviť pokoru pred vznešeným Bohom. Lebo pokora vedie do neba. Lebo u Boha nič pyšné byť nemôže. Aniel bol pyšný, keď vykrikol non servorum, nebudem slúžiť takému Bohu. A Boh ho vyhnal z neba. A teraz je to padlý aniel, Satan, čo znamená odporca, protivník. Je to diabol, čo po grécky znamená zmetkár, ktorý vnáša zmetok do života človeka. Ale Boh je Bohom poriadku. On ustanovuje námestníka Kristovho na zemi pápeža. Pápež je skalou, je základ cirkvi. Na tejto skale staval svätý Cyril. Keď všetko to, čo robil, predložil svätému Otcovi, aby nekráčal horlivo, ale mimo Boha. Aby kráčal horlivo po Božej ceste. A preto po stáročiach, napríklad 16. mája 1521 pápež Lev X podpísal bulu adresovanú uhorskému i českému kráľovi Ľudovitovi II. Jagelovskému, ktorej z vlastnej pravomoci rozhodol, aby slovenský obrad v Uhorsku naďalej zostal a uchoval sa v takej podobe, ako sa uplatňoval počias účinkovania svätých slovanských apoštolov a ich žiakov. A ešte predtým, v roku 1439, Florenský koncil vyzval veriacich iných obradov cirkvi, aby slovenský obrad podporovali a vážili si ho. A to bolo nie z roztopášnosti,
ale z vďačnosti za dar evanjelia pre našich predkov. A tak svätý Cyril, keďže bol bystrý, múdry, rozhľadený, vzdelaný a mal bystrého ducha, bol pozývaný na rôzne dišputy, diskusie, aby ukázal pravosť viery, ktorú hlásal. A raz bol pozvaný aj ku Mohamedánom, čiže k moslimom, ktorí mu rôznym spôsobom odporovali, protirečili. A vtedy svätý Cyril im hovorí takto: náš Boh je ako morská hlbina, preto mnohí sa púšťajú na tú hlbinu, aby ho hľadali. Silní duchom s jeho pomocou ju preplávajú a navracajú sa z bohatstvom múdrosti, no zo slabých a tých, čo sa pokúšajú prejsť v bútlavých koráboch, jedni sa potápajú a druhý deň ťažko vydýchujú, zmietajú sa v bezmocnej lenivosti. A ďalej pokračuje, poukazujúc na náboženstvo moslimov: vaše more je však úzke a pohodlné a každý ho môže prekročiť, malý i veľký, lebo nepresahuje ľudskú obyčaj. Ako často by to platilo aj dnes pre nás. Náboženstvo kresťanov zúžiť iba na ľudskú obyčaj, aby sme sa nemuseli namáhať, zaťažovať, aby sme mohli robiť to, čo chceme. A ďalej pokračuje svätý Cyril: lež toho sa drží, čo každý môže urobiť, a nič vám nezakázal, lebo keď nespútal vás hnev a žiadostivosť, ale popustil, do akej priepasti vás vrhá. Múdry nech to porozumie. Kristus však nie je taký, ale on dvíha ťažké z dola nahor. Mierou a Božou milosťou učí človeka, lebo ako stvoriteľ všetkého stvoril medzi anjelmi a zvieratami človeka. Oddelil ho rečou a rozumom od zvierat a oddelil ho hnevom a zmyselnosťou od anielov. A ku ktorej časti sa ktokoľvek priblíži, tak má účasť na vyšších alebo nižších bytostiach. Stačí si všimnúť alkohol. Človek je niekedy opitý a vará sa po zemi, ako by nebol ani človekom, ale živočíchom bez rozumu. Zbavuje sa svojej vôle, ľudskej dôstojnosti, zbavuje sa rozmýšľania, otupuje svoju myseľ. Teda to, čo do neho Boh vložil, tak lacno predáva diablovi a tým uráža stvoriteľa. A hnevom a rozumnosťou človek svoju inteligenciu častokrát vydáva do služby zlého. Všimnime si, že svätý Cyril svoju šikovnosť, zručnosť a obratnosť v slovách a v živote dáva do služby Bohu. Koľkí ľudia dnes používajú svoje schopnosti pre Božie kráľovstvo a koľko je tých, ktorí zručnosťou a obratnosťou, výrečnosťou bojujú proti Božím zákonom. A to tým, napríklad, že zamieňajú významy slov. Nepovie sa už dnes vražda nenarodeného dieťaťa, ale prerušenie tehotenstva. Ako nacisti hovorili, nie vraždenie v táboroch smrti, ale konečné riešenie. Takto človek prichádza ďaleko od Boha, zručnosťou vo vyjadrovaní. A preto
my si musíme dnes veľmi dobre uvedomiť, či chceme prijať svätého Cyrila, otca vo viere, len fyzicky, s kúskom jeho tela, jeho kosti, alebo aj duchovne pre Božie kráľovstvo. A to tým, že budeme nasledovať jeho príklad, za ktorý život ho Boh povýšil do nebeskej slávy medzi svojich svätých. Keď žil prorok Elizeus, bol horlivý duchom a ľudia ho často nenávideli, lebo im ohlasoval Božie kráľovstvo. A cesta k Bohu nebola ľahká, lebo ľudia sa hriechu nechceli zbaviť. A preto, keď nemohli sa pomstiť na Bohu, pomstili sa na jeho služobníkovi Elizejovi. Až do času, kým Elizeus nezomrel a pochovali ho. Po nejakom čase pochovali aj mŕtvolu iného človeka. A v tom videli prichádzať hordu lúpežníkov. Keďže nestihli pohreb, tak mŕtvolu hodili do hrobu proroka Elizeja. Keď sa táto mŕtvola dotkla kosti proroka, tak ožila. Týmto ho Boh vyznamenal. Ukázal, že môže pomáhať aj po svojej smrti. Že dokáže oživiť, aby sa človek dal na pokánie. Aby zmenil svoj život tak, aby ho Boh mohol zachrániť. Aj my sa dnes budeme dotýkať cestou a úmyslom svojej vôle kostí svätého Cyrila, nášho pravca vo viere. A pritom je dobré vzbudiť si túžbu, aby nám Boh dal odhodlanie, aby sme znali na pokánie, aby naša duša ožila pre Boží život, pre večnú spásu. Aby nás Boh mohol zachrániť, aby nás Boh mohol v nebi osláviť, aby náš život bol taký, že raz môžeme Bohu povedať vďaka za život, ktorý moja matka prijala, s otcom vychovala. Vďaka za život, za nebeskú matku, na ordovanie ktorej sme mohli prísť jej synovi Ježišovi do nebeskej vlasti.